Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si predstavíme XC bicykel od francúzskej značky San, a to model Shaman v najvyššej výbave Factory. Načenci MTB histórie si určite pamätajú značku Sun, či už z majstrovstiev sveta v 90. rokoch, alebo rýchlostného rekordu Erika Baroneho z roku 2015, kedy dosiahol rýchlosť 223 km za hodinu na zjazdovke alebo v seriáli EVS. San má za sebou dlhú pretekársku históriu. Istú dobu nebolo San často vidno, no s príchodom nového investora sa opäť dostáva do povedomia verejnosti. Tento model sa vyrába v štyroch výbavách a Factory je z nich tá najvyššia. Základ tvorí karbónový rám, ktorý už na prvý pohľad zaujme netradičným dizajnom sedlovej trubky, ktorá zároveň skrýva tlmič a dotvára tak celkový dizajn bicykla. Zdvihy sú tu 100 mm vpredu aj vzadu, takže sa jedná naozaj o čistú XC záležitosť. Hlavový uhol má 69 stupňov a sedlový uhol 74 stupňov. San ponúka pri tomto modeli vzhľadom k cene naozaj špičkovú výbavu, ktorú by ste pri iných značkách len ťažko hľadali. Odprúženie je komplet od RockShox. Vpredu je vidlica Sidesel Ultimate so zdvihom 100 mm, priemerom vnútorných nôh 32 mm a možnosťou zamknutia zjaditok. Jedná sa o najľahšiu XC vidlicu na trhu s váhou 1326 gramov. Vzadu sa nachádza tlmič Sid Deluxe Select, rovnako s možnosťou uzamknutia zriaditok. Kolesá výrobca zvolil karbónové DT Swiss XRC 1501, ktoré patria rozhodne k tým kvalitnejším na trhu. Obuté sú na plášťoch Maxxis Ardent a Icon. O pohon sa stará 12 rýchlostná elektrická sada SRAM AXS Eagle spolu s karbónovými kľukami SRAM Stilo s prevodníkom s 32 zubami. Elektrické radenie na bicykli nie je žiadnou novinkou, no stále ešte nie je masovo rozšírené. Tu je niekoľko výhod, ktoré bezdrôtové elektrické radenie ponúka. Jednoduchá montáž, pri ktorej netreba ťahať žiadne boudeny vnútrom rámu. Okamžité radenie bez oneskorenia. Čistý vzhľad kokpitu bez cinkania boudena. Samoochrana proti poškodeniu pred nárazom, kedy druhá spojka umožní pri náraze posun prehadzovačky a po náraze sa automaticky vráti na svoje miesto. O brzdenie sa starajú brzdy Formula Cura Carbon s kotúčmi s priemerom 180 a 160 mm. Kedysi nemali brzdy Formula zvlášť dobrú reputáciu kvôli charakteru on-off, no posledný model Cura už je úplne iný. Na traili ponúka Cura silné spomalenie s dobrou moduláciou v kombinácii s dobrou ergonómiou brzdovej páčky. Ak hľadáte čistokrvný XC bike a chcete za svoje peniaze top komponenty, tak tento model rozhodne stojí za vyskúšanie. Dúfam, že vám toto video pomohlo pri rozhodovaní. Ak sa vám video páčilo, dajte klik na odber, like alebo nám nechajte koment. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu.